Odpovedzme si na otázku. Prečo treba vykonávať kontrolu počítača pred diagnostickým vyšetrením? Hlavným dôvodom je plynulý priebeh testov a komfortné ovládanie aplikácie na správu testov, pretože riadiaci aj žiacky klientský počítač vám bez aktualizovaného internetového prehliadača alebo bez zodpovedajúceho internetového pripojenia spôsobia pri korektnom zobrazení testov značné ťažkosti. Pod slovom ťažkosti si predstavte výpadky počas diagnostického vyšetrenia, reštarty počítača pri diagnostickom vyšetrení či tzv. Zamrznutie testu. Nemalý problém môžu predstavovať aj zle zobrazené obrázky či informácie. Základnou prevenciou, ako sa vyvarovať všetkých problémov v programe Comdy, je pravidelná kontrola tak riadiaceho, ako aj žiackého klientského počítača. Majte na pamäti, že chyby, ktoré sa pri diagnostickom vyšetrení objavia, majú značný vplyv aj na diagnostikovaného žiaka, klienta a na jeho sústredenie sa.